Tam proste platí naozaj pravidlo, kto má väčšie auto, ide prvý do križovatky, lebo povolíte registráciu iba pre nejaké iné triedy. Nám je všade zamietol. Tam sme sa nedostali. Asi by sme sa dohodli. My sme sa dohodli. Ja si fakt musím doštudovať ten proces. Máme za 10 rokov. 2034. To zbehne ako voda. Úplne ako voda, to je Presne. ďalšia téma ďalšieho podcastu, takže Ale vydáva na 10 právo rokov. patrí bdelím a 10 rokov, to sú pre mňa kľúčové checkpointy. Nemáš páku na tú druhú stranu, ona ťa vlastne tlačí do defenzívy. No vtedy som sa začal fakt báť. A vtedy som bol už taký, že kámo, toto je jak z tej knižky Sun Tzu, Art of War, Go Beyond, čo ti poviem. No, presne. Prekračujeme svoje hranice každý deň. Ahojte, vítajte v našom podcaste e-commerce 2034. Pre tých, čo nás pozerajú, tak zamávam. Ahojte. Čaute. Dnes tu mám Evu a Olivera z Mattison Legal a dnešná epizóda je tak trošku špeciálna, pretože sa nám blíži 11. výročie firmy, čiže prvý rok našej novej 10-ročnice. A keďže tento podcast vznikol pri príležitosti tej 10-ročnice a nášho pohľadu do budúcna, tak dneska sa porozprávame o tom, ako vlastne vznikla značka Dexfinity. Lebo je to celkom ako keby zaujímavý príbeh, veľa lekcií aj pre mňa osobne. A teda keďže máme aj troška výročie, troška nejaký úspech, tak môžeme troška dať nejaké lekcie, spolu niečo pobilancovať. A ja teda už rovno poviem, že blíži sa nám k úspešnému koncu náš spoločný súboj o ochrannú známku Dexfinity. Pre tých, čo nevedia, čo málo kto vie, my sme s veľkou pompou rebrandovali. Dostali sme veľa ovácií, že aký je to, že good job. A potom, po pár mesiacoch, teda našeho úspešného marketingu a kampane, proste sme dostali takúto hrubú kvopku papierov z Nemecka, pretože sa ozvala multimiliardová korporácia v Amerike so zastúpením v Nemecku, že ukončite používanie, lebo Dexfinity porušuje našu ochrannú známku. A ja si pamätám doteraz, že ma oblial pot a hneď som volal tebe. Mali sme bojovú poradu, ale povedz, ako si ty spomínaš tento náš, ako keby hodím do vody, rough start, značka Dexfinity. Tak ja to vnímam tak menej emočne, keďže to nebol takzvané môj problém, hej, ale boli sme len právny zástupca, ale rozumiem, že teba oblial pot, nebolo to príjemné. Pamätám si ten náš rozhovor, pamätám si čítanie tej výzvy, že fúha, že toto naozaj títo nám píšu, že dala som si do Google i čo to sú naozaj oni? Áno, sú to oni. Dobre, tak teda poďme riešiť, že čo s tým. No a začali sme tvoriť taktiku, ako zachovať vaše označenie, pretože vy ste teda do toho húpli vo veľkom a cesta späť bol jasný pokyn bol od začiatku z tvojej strany, že cesta späť nie je. Ale to nebolo o mojom egu, hej? Nie, to bolo proste, potrebuješ mať pokyn od klienta, že či sme pripravení niečo zobrať späť, či sme pripravení prípadne rebrandovať, ale keďže to sa práve stalo, tak už znova by to asi nebol úplne ideálny nápad, takže dali sme si noty. Začali sme tvoriť celkovú tú taktiku toho a povedali sme si teda, že aké sú tie hlavné dve cesty a poďme teda do boja. Ja na svoju obhajobu poviem, že keďže v našich hodnotách je odvaha, nebojácnosť a jednoducho také odhodlanie vytrvať, tak to bolo súčasťou toho našeho rozhodnutia. Ale potom aj s Oliverom sme sa bavili, že tie šance tam boli také, že sme si povedali, že tak 50-50. To mi tak povedalo, že dobrý súboj, že poďme do toho. Ty si na to ako pamätáš na tento? No, ja mám jednu spomienku, a to je Dávid s Goliášom, že som si vravil, že v tej Biblii to dopadlo dobre. Že si že uvidíme, čo bude. No nie, ako vnímali sme ako kaliber toho supera. Tie šance boli neurčité, nevedeli sme presne, že kto je tá víťazná strana. No a pripravili sme sa na to, že to bude bolieť a že to bude trvať. Takže brali sme to ako s rešpektom, že nemali sme vôbec odhad, koľko nám to bude trvať. A dnes myslím si, že sú to 4 roky, odkedy sa to rozbehlo, alebo odkedy sme začali ten spor riešiť a sme vlastne, dá sa povedať, že vo finále. Takže keď na budúce budete riešiť ochrannú známku, tak veľa odhodlania do toho, lebo môže prísť prípadný spor, ale
čo je moja ako keby veľká lekcia z toho celého procesu je, že my sme obrovské úsilie venovali celej tej ako keby identite, hej, proste Dexfinity, hej, proste, vieš, z tých slov, dexterity, obratnosť, všetko, tu infinity and beyond, stále sa zlepšujeme, akcelerujeme, hej, nová vízia, posúvať firmy do zahraničia, všetko do seba sedelo, nedokonalý kruh, hej, že ja sám tak spätne uvažujem, že my sme sa ako keby toľko sme nainvestovali emočne do toho všetkého, že presne, že potom urob rozhodnutie, ktoré je o tom, že no, buď sa budeš x rokov sporiť, hej, alebo začni aj s iným názvom, ku ktorému ešte nemáš emóciu, tak vtedy to tak, ako si povedala, že som moc nevidel cestu ďalšieho rebrandingu, ale... To je prirodzené, práve ste ja ho spravili. Hej, ale toto je podľa mňa jedna z tých vecí, čo by som na budúce, že odpojil. Že keby som mal poradiť ďalšiemu founderovi, proste čokoľvek majiteľovi firmy, či rebranduje, či zakladá, tak by som mu povedal, že akože stay put, hej, že proste, že ukľudni sa, počkaj, kým ti napíšu, že je to registrované, lebo čokoľvek obnáša tú registráciu aj finančne, aj časovo v kontexte rokov nejakého sporu je vlastne, že ste že peanuts, hej, že proste, že drobky, hej, že a teraz ako keby sme proste už môžeme tu skoro buchať šampanské, hej, ale akože nosiť ten akože balvan, hej, na hrudi, v zmysle, že proste rozvíjaj firmu, hej, proste iniciuj čokoľvek, hej, že odpoj sa od toho, že možno budeš rebrandovať, že možno ti niekto ako keby zakáže tvoj názov, ktorý nosíš. Hrdo. Že dáš si tú košelu. Aj na košelu, hej. Že vyzleč si tú košelu, hej. Že nepredstaviteľné veci. Čiže ako keby pre mňa, a teda moje odporúčania všetkým, že odpájajte emócie. Proste, že ten vzťah sa v podstate vybuduje ku akémukoľvek názvu, ku akejkoľvek značke. Hej. Taký fun fact vám poviem, že my sme sa mohli volať, že Braveburg. Že odvážny hrad, hej. Tak dobre, začneme, keď teda toto by si že dal ako ďalšie zadanie, tak začneme potom tak, ako sa naozaj má a budeme trvať na tom, aby sme začali tak, ako sa má začať. No ako sa má? Tak poďte do mňa. Ako sa má začať? No, treba si uvedomiť, že čo vlastne účel ochrany známky. Hej? Je to získať nejaké označenie, ktoré ti vytvára konkurenčnú výhodu. Takže tvoj prvý krok by mal byť si vlastne ustaliť a jednoznačne povedať, čo chceš registrovať. To znamená, aké to označenie, aký ten názov, aká kombinácia slov alebo nejakých prípadne grafických prvkov je to tvoje finálne označenie, ktoré chceš chrániť. Musíš sa definovať aj to, že na akom území ho chceš používať a pre aký biznis. Hej, že či je to pre marketing, právne služby alebo vyrábaš ceruzky. Proste musíš si definovať tieto tri oblasti. Ja tu iba doplním že poslucháči, zapamätajte si teraz túto časť, lebo on to znie nudne, ale na tomto sme potom vyhrali ten spor. Áno, triedy. Áno. Kľúčové slovo sú označenie, triedy a územie. Tak začínam byť advokátom. Toto definovať si je dôležité z toho dôvodu, že potom prvý krok není žiadny rešerš, ktorý sme tu naznačovali. Prvý krok je definovať si a overiť si, či to tvoje označenie je vôbec registrovania schopné. Toto vo vašom prípade nebolo, ale často sa s tým stretávame, že klienti prídu s nejakým označením alebo nejakým logom, sloganom, ale keď ho rozoberieš na drume, tak vlastne nevieš ho registrovať, pretože sú v ňom používané slova alebo frázy, ktoré sú všeobecné, opisné, zavádzajúce. Alebo prípadne obsahujú nejaké slova, ktoré sú zakázané, že nesmú byť obsahom tej ochrannej známky. Hej? Takže napríklad, keby si niekto chcel registrovať nejakú ochrannú známku pre mliečne výrobky, nemôže mať v tom názve čokoľvek spojené s mliekom. Čiže potrebuješ najprv posúdiť, že či to samotné slovo ti prejde ako ochranná známka. Lebo nejaké slovo môžeš používať ako logo, ako slogan, ako obchodné meno, ale nie vždy ho dokážeš registrovať ako ochrannú známku. Čiže prvý rešerš je to, že či mám vôbec niečo tak originálne, že mi to kvázi prejde ako to označenie na tú ochrannú známku. Dexfinity nebolo dosť originálne? Toto sme u vás nemali, tento problém. Toto bolo takzvané originálne až príliš. Takže to bolo v poriadku. Ja ale stále nechápem. Next, odstup časovania. A ešte, prepáč, do toho skáčem, ale skrz celú tú našu stratégiu, že sme nevedeli, čo bude, tak sme vyrobili ešte aj plány B na iné názvy. Počúvaj, ešte aj C a D, ale ja som stále hovorila, ja mám to už také motto, že plán B nie, lebo ti odkláňa pozornosť od plánu A. Ale predstav si toho foundera, ktorý potrebuje plán B, hej. Ale ako fun fact poviem, že už som mal názov, že Dexwing.
A potom pri dobrom rešerši ochranných známok v Amerike som zistil, že X-Wing je ochranná známka Star Wars. tak som si povedal, že to je ten fighter. Začína mi jedna globálna korporácia. Nemusíme hovorím si, že OK. To by sme mali, poďme ďalej. Lucas Arts, Disney. Poďte do mňa. Takže máš spravený ček toho, že či to označenie vieš vôbec registrovať. Potom nastáva naozaj tá krúta právna práca a to je ten rešerš toho, že či neexistuje nejaké rovnaké alebo kolízne označenie, ktoré je kvázi rovnaké alebo podobné ako to, čo ty chceš registrovať ty. Ale dôležité je, že neberieš do úvahy len iné ochranné známky, ale bereš do úvahy aj iné obchodné mená, iné domény. Pozeráš sa na to globálne, to znamená pozeráš sa, či nestúpaš niekomu na otlak na to jeho iné označenie. A tam práve bereš do úvahy to, že už musíš vedieť, aké máš označenie a rešeršuješ to pre to konkrétne územie, hej, čiže či nemáte kolíziu v území a či nemáte kolíziu v tých triedach tovarov a služieb. Príklad, my máme registrovanú ochrannú známku pre právne služby na Metison, ale nevieme zabrániť, aby si niekto registroval Metison ako ochrannú známku pre, vymyslím si, miešačky. Úplne iný segment. Nedokážem, pretože nemám tam ten prenik v tých tovaroch a službách. A tento rešerš je práve to, čo väčšina našich klientov sa na to pozerá strašne skepticky, že však na čo, rovnaké označenie som nenašiel, nám sa to strašne páči, my sme práve rebrandovali, nerobte rešerš, to sú proste zbytočné peniaze naviac, hej. A teraz nám tam aj povyskakujú koľkokrát pri klientoch kolízne a do tej registrácie chcú ísť a potom sú prekvapení, že prišli námietky. No jasné, že prišli námietky, lebo každý, kto má registrovanú ochrannú známku a správa sa k nej zodpovedne, správa sa k nej ako k aktívu, tak si sleduje tú konkurenciu. Čiže ten rešerš je ten krok, na ktorom to potom celé stojí. Pretože ak ho nespravíš alebo ho spravíš zle, tak vlastne riskuješ niečo podobné, čo sme potom zažili my. Hej? Takže riskuješ to, že celý ten proces sa ti vlastne natiahne o niekoľko mesiacov až rokov. Prípadne potom na konci musíš rebrandovať. Takže keď si spravil rešerš toho, že máš dobré označenie, nemáš nejakú kolíziu, podávaš samotnú prihlášku ochrannej známky s tým, že momentálne posledné roky je možnosť čerpania grantov na časť poplatkov, súdnych poplatkov, teda správnych poplatkov, čo odporúčame využiť. To sa tuším, že prepláca teraz nejakých 75%. Takže ty vlastne zaplatíš tie poplatky na ten úrad, čo pri európskych ochranných známkach je cca niekde od nejakých 1000-1200 eur, podľa toho, koľko máš tých tovarov, teda koľko máš tých tried. Rýchlo bežte ochraňovať svoje známky. Úrad ti vlastne časť tých poplatkov vráti, toto beží už niekoľko rokov, tam proste platí naozaj pravidlo, kto má väčšie auto, ide prvý do križovatky, lebo proste do prvý podáža o grant dostáva. Takže oni sa vždy vypíšu v februári, končí to v decembri, ale už niekedy cca v septembri peniaze nie sú, lebo sa to aktívne využíva. Takže kvázi požiadať o to, aby tie časť poplatkov vrátili. Pozor, oni ti vrátia časť poplatkov voči úradu, ale nie na advokátsku odmenu alebo odmenu nejakého iného zástupcu. Takže za kolky, inými slovami. Takzvané za kolky, hej, normálne. Tak. No a podáš teda prihlášku ochrannej známky, no a úrad ju vlastne vecne a formálne skontroluje. To si môžeme potom povedať, že vlastne čo úrad robí a čo nerobí, lebo tam sú tiež očakávania tých klientov skreslené a vysvetľujú im, že úrad tu nie je za teba. Takže ale úrad ju skontroluje, pokiaľ je tá prihláška OK, on ju zverejní vo vestníku. A to znamená, že tretie strany majú možnosť v lehote 3 mesiacov od zverejnenia podať námietky. Tie námietky vlastne znamenajú, že niekto sa cíti, že má také označenie, ktoré je staršie, je rovnaké alebo kolízne a tým novým je ohrozené. Hej, to znamená, to je presne ten váš prípad. A tam si vieme nastaviť takého skauta, že... Áno, to si sledujte moju známku a dávajte mi notifikácie. Áno, že aký je ten proces, keď tú ochrannú známku máš zaregistrovanú. Takže keď sa podajú námietky, začne námietkové konanie, ktoré vie trvať veľmi dlho, vieš ho aj veľmi pekne naťahovať, ak potrebuješ, čo bola presne tá naša taktika. To bola naša taktika, nepresrádzaj všetko. Nehovorme toto. No a teda výsledkom toho námietkového konania je, že teda buď sa námietky zamietnú a tá tvoja nová ochranná známka sa zapíše, alebo úrad zamietne tú tvoju prihlášku, tú novú, alebo ju čiastočne zamietne v nejakých kolíznych triedach a povolí ti registráciu iba pre nejaké iné triedy. Nám ju všade zamietol. Tam sme sa nedostali. Tam sme nedostali. Však sme uzatvali dohodu o úrovni. My sme sa dohodli. My sme sa dohodli. Ja si fakt musím doštudovať ten proces. A všetky tie back and forth, tie pripomienky s tým úradom. To je vlastne dobre, že ty si to nepamätáš, lebo vydesil si to. To je takto v poriadku, na to máš nás. Dobre, keď tie námietky sa nepodali, tak úrad vlastne zapíše ochrannú známku. Či ty vlastne získavaš nejaké oficiálne označenie. Ale tam príbeh nekončí, tam príbeh len začína. Pretože ty, keď máš registrovanú ochrannú známku, tebe to dáva nejaké práva, ale tebe to dáva hlavne aj nejaké povinnosti a zodpovednosť. Lebo ochranná známka je čo? Je to aktívum.
na ktorom vie veľmi veľa stať, ktoré má nejakú hodnotu aj pre investorov a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Tu už je potom nejaká tá druhá stránka, nie je úplne právna, ale potrebuješ sa o tú ochrannú známku starať. Jedna základná zásada je, a zase tam naznačujem tú našu taktiku, že kam sme išli, potom poviem, Poď. Môžeš niečo prezradiť, poď. Je tá, že tú ochrannú známku musíš aktívne a reálne používať v obchodnom styku. A musíš to začať robiť do 5 rokov, odkedy bola registrovaná. Čiže máš 5 rokov na to, aby si nejako kvázi si pripravoval svoj biznis, ale potom ju musíš naozaj aktívne používať v tom tvare, ako si ju registroval. Čiže napríklad, ak máš slovo s nejakými grafickými prvkami, tak máš ju používať spolu. Aj tie grafické prvky, aj to slovo. Na tom konkrétnom území, kde si ju registroval, pre tie tovary a služby. Ak tak nerobíš, tak vlastne riskuješ to, že ty vlastne blokuješ ako keby ďalšie ochranné známky tou svojou ochrannou známkou. A toto nie je účel ochrannej známky. Účel ochrannej známky a celej tejto ochrany je, aby si aktívne používal to označenie. Čiže základná zásada je po registrácii začať ju používať. Ak ju nepoužívaš, riskuješ, že niekto tretí to napadne a budeš žiadať, aby súd zrušil tú tvoju ochrannú známku, lebo si ju nepoužíval. Čiže keď dám príklad... Za tomuto, presne, naša taktika. Takže v podstate Matisson, keď si spomínal váš príklad, tak vy ad absurdum by ste mohli vyrábať miešačky, teda registrovať si ochrannú triedu, industrial goods, niečo, miešačky, Makita, hej. Ale kebyže si ich de facto nezačali vyrábať alebo používať, tak by prišla čokoľvek iná značka a povedala, že Matisson na miešačky síce fajn, ale kde sú tie miešačky? Miešačky nie sú. My nepreukážeme, že používame pre miešačky a riskujeme, že nám proste úrad tú našu ochrannú známku pre tie miešačky zruší. Hej, čiže prvá základná zásada je, keď máš registrovanú, začať ju používať. Ďalšie proste strážiť si svoje práva. Tuto sa domnievajú často klienti, že ak niekto podá práve takú nejakú novú ochrannú známku, to je rovnaká alebo kolízna, že úrad ťa na to upozorní. Čo si? Úrad na to nemá kapacitu, to nie je jeho úloha. Ty, keď máš nejaké právo a ochranná známka je právo, je to aktívum, máš sa o ňo starať. Proste stále platí také staré rímske nejaké príslovie, že právo patrí bdelým. To znamená, ty si máš kontrolovať, tak ako sa stalo práve vám, že kto si podáva nové ochranné známky, ktoré ti môžu kolidovať. Na to nové akože existuje nejaký algoritmus, že vie si to nastaviť a ti to vyhadzuje, tie nové ochranné známky, ktoré teda môžu byť kolidujúce. Takže máš si strážiť konkurenciu. No a samozrejme netreba zabúdať na to, že ochranná známka je vydávaná na 10 rokov, dá sa predložiť. Počkaj. To ti pošleme do kalendára, keď budeme tam mať tieto ochranné známky. Reminder. Áno, reminder za 10 rokov. 2034. A to zbehne ako voda. Úplne ako voda, to bude ďalšia téma ďalšieho podcastu, takže ale právo patrí bdelým a 10 rokov, to sú pre mňa kľúčové checkpointy. A ešte často hovorím, radšej byť pripravený ako prekvapený. To je práve ten rešerš. No, takže platí 10 rokov, vieš ju potom obnoviť, vieš ju neobmedzenie krát obnovovať, takže vieš ju obnoviť aj 20 krát, pokiaľ máš akého právneho nástupcu po 200 rokoch, ale musíš to robiť aktívne sám. Úrad ťa na to neupozorňuje, že končí ti platnosť. Takže ten príbeh vlastne končí, ten príbeh tej zámky, on končí vlastne až vtedy, keď kvázi prestáva existovať tá firma, alebo ten biznis, pre ktorý bola tá ochranná známka registrovaná. Ale super si povedal, je to proste asset, je to aktívum, treba sa o ňo starať, alerty nastaviť, reminder do kalendára a byť pripravený. Byť pripravený. Radšej pripravený ako prekvapený. Super si to teda zhrnula si všetky veci na začiatok. Ideme rovno do tej našej taktiky, Oliver. Ty si bol v závere môj sparring partner v ringu. Ajva už naznačila našu taktiku ohľadom používania ochrannej známky, tak podľa mňa vy ma opravte, ale ja si pamätám, že prvá taktika bola, že sme vedeli, že musíme troška ako keby hrať o čas, že využívať všetky lehoty, aby sme medzi tým zisťovali a jednoducho sa chystali na prípadný spor a tak ďalej, aj pred súdom. A druhá bola, že v procese toho sme vlastne zistili, a to neviem, že kto mal tento genius idea, rozporovať používanie ich ochrannej známky. OK, raise your hand. Thank you. Takže my sme v ringu na záver, ale inception of an idea, ďakujeme, prišla od Evy, že vlastne, že im de facto v Európe, tej americkej multimiliardovej korporácii, zdôrazňujem, uplynie 5 rokov, odkedy ich Infinite whatever, kolízny trademark,
jednoducho expiruje. A toho sme sa vtedy chytili a už len sme išli po tom deadline a všetkých tých lehotách. Dobre si to pamätáš? Ja to vlastne doplním, že oni boli tie taktiky dve. Čiastočne zobrať tú prihlášku o tie triedy, ktoré im naprvu vadili. Aj keď sme neúplne rozumeli, prečo im vadia, lebo tam ten prienik nie je úplne priamy. Ja som to spätne pochopil, hej, to proste boli... My sme proste teda, dobre, ty podáš pre tovary a služby, alebo pre tie konkrétne triedy a tých tried je 45, ale ty aj v rámci tých tried si vyberáš ešte konkrétne ako keby podbiznisy. Tam bola prvá taktika, že toto trošku ako okrešeme a že možno ich ukludníme. Nebudeme im vstúpať na otáky. Na to ich vykopnúť tie dverí, tak skúsime tie dvere možno trošku privrieť. A získavame zároveň čas, že teda možno tie námietky nepodajú i podali, lebo to robili na dennej báze. A druhá taktika bola naťahovať ten čas, lebo áno, tam bola tá lehota, ktorú som spomínala, tých 5 rokov, lenže ona bola v tom čase, že veľmi, veľmi ďaleko. Čiže my sme vedeli, že vieme takýto inštitút využiť, ale potrebujeme sa tam dostať. Tak, 5 rokov. Potrebujeme to naťahovať. Čiže my tam myslím, že potrebujeme natiahnuť nejaké 2,5 roka alebo 3 roky celkového času. Čiže taktiky boli dve. Hej, buď teda nejako ustúpiť, alebo proste sa pustiť do boja a na konci zatlačiť na ten otlak a tam presne tam to vyšlo. Tam je tá sa dá pripodobniť, že ty stále vlastne trošku ako keby ustupuješ, nemáš páku na tú druhú stranu, ona ťa vlastne tlačí do defenzívy. Tam, neviem, či si pamätáš, ale tam na prvom stupni im súd uznal ich argumenty a prišlo rozhodnutie v ich prospech, takže ty si vlastne stále v defenzíve cúvaš. No vtedy som sa začal fakt báť. Ale vlastne ty sa pripravuješ... To už nebolo 50-50 vtedy. Ty ako keby kvázi pripravuješ tú pôdu na to, že v nejakom momente ti príde ten náboj do tej tvojej zbrane, môžeš ho vystreliť. A to bolo tom úplne tých 5 rokov. Takže tak ako povedala Eva, že toto bola vec, ktorá bola ako čiastočná kalkulácia v tej stratégii, že ak to pôjde zlým smerom a nám sa podarí získať dostatok veľa času, tak toto nám môže pomôcť ako ubrať im trochu kyslíka. Pretože my sme boli neustále v defenzíve, v tom spore, skrz postoj súdu k tomu celému prípadu. Chýbali nám jednoducho silné argumenty, ktorými by sme to zvrátili. A vedeli sme, že, ak neviem, či si spomínaš, my sa snažili s nimi stretnúť, snažili sme sa rokovať, snažili sme sa dosiahnuť nejaké urovnanie, nám nikdy ani len neodpovedali na náš e-mail, na našu správu. To sme skúšali viackrát. Takže sme vedeli, že tam vlastne sú hluchí na nás. Že sme niekde proste ďaleko od nich a oni sa o nás vôbec nezaujímajú. Až prišli Vianoce 2024. A my sme vedeli, že my potrebujeme získať ich pozornosť. A že ako si získaš ich pozornosť? Že zaútočíš ty na niečo, čo je pre nich cenné. A my sme vedeli, že keď my podáme tú žalobu na zrušenie ich ochranných známok pre nepoužívanie, tak tú pozornosť pravdepodobne dostaneme. A našťastie táto taktika sa podarila. My tú žalobu podali a tú pozornosť sme získali. Takže neviem, či si pamätáš, ale vtedy išiel e-mail, alebo čo to bolo a zrazu sa otvorili tie rokovania. Takže áno, tam my sme hľadali proste mechanizmus, akým získame ich pozornosť a budeme môcť rokovať. No to je podľa mňa ďalšia taká dobrá lekcia na podčiarknutie, že pri veľa vyjednávaniach aj mne, nielen tu, pomáha, že keď ako keby, nie že do protiofenzívy ideš, ale tak nejak z boku otvoríš nejakú inú tému alebo niečo, čo jednoducho je tvoje aktívum, tvoja ako keby taká nejaká ofenzíva. Že presne, keď len ustupuješ a tá druhá strana v úvodzovkách nemá čo stratiť, alebo len môže získať tým tvojim, respektíve tým, že ťa pušuje do kúta. Takže áno, ja keď som... pamätal, že ty si tu raz prevzala iniciatívu a volal si priamo vlastne s právnikmi z protistrany. To si ešte porozprával. Ako právnici zase tiež nevideli úplne radi, ale ja si pamätám, my sme mali vtedy spolu intenzívne telefonáty, takmer day by day. A bolo to vlastne vysvetľovanie, že čo je teraz tá najsprávnejšia možná taktika, pretože je to citlivá záležitosť. A pamätám si, že si mi to vtedy vysvetlil, že pochopil som, že naozaj to môže byť dobrý nápad a myslím, že si vtedy možno aj otvoril nejaký nový kanál alebo nejakú informáciu, ktorú sme dokázali potom použiť. Takže pamätám si, že aj ty si vtedy priamo komunikoval s protistranou, čo nie je obvyklé v takýchto veciach, ale myslím si, že tuto nepoškodilo to, možno to naopak pomohlo niektoré veci. Takže hádali sme, ako taká vodička, sme si hádali keď cestičku, že... Go beyond, čo ti poviem. No, presne. Prekračujeme svoje... Niekde počula. Prekračujeme svoje hranice každý deň. Ale ja ešte sa vrátim k tomu, jak oni odpovedali, hej, že to bol taký, že presne, že ani ťuk na čokoľvek, poďte sa s nami aspoň rozprávať, hej, 4, hej, chápeš? A zrazu, že dobre, hej, tak
vieš, a ty si mi forwardol ten e-mail, alebo Miška to bola vtedy, a ja som si pozrel aj tú petičku a zrazu som zistil, že jednáme s nejakým pánom Tillmanom a že on je partner nejakej nemeckej ovenčenej právnickej, tak som bol taký, že druhýkrát som si povedal, že respect, prvýkrát, keď som si do Google všetky miliardy tej korporácie a zase, keď som videl CVčko, presne, že aké, no, pekné. No a... Vieš, ja som toto mala, vieš, kedy prvýkrát, keď my sme vlastne podali tú žalobu o zrušenie ochrannej známky, alebo teda tých ich starších ochranných známok, o ktoré sa práve opierali. A oni podali žiadosť o predĺženie lehoty na tie dôkazy, že používajú. A tedy si hovorím... Signál. Máme vás. Lebo sa vám to nechce. Jasné, že sa vám to nechce, lebo to je náročné. Tam už nejdeš do nejakej právnej argumentácie, kde papier znesie a napíšeš tam kvetna tie naše právnické blabla. Tam musíš dať jasné fakty, že tú ochrannú známku používaš a musia byť relevantné, musia byť skutočné a musí ich byť dosť. Yep. To nie je len, že máme hlavičkový papier, hej, to je o ďalších x aspektov, ktoré sa berú do úvahy a to bolo jasné, že, ale to bolo pred Vianocami minulého roka, že podľa mňa tam si hovorili v tej kancelárii do dele. Toto tu ideme naozaj... Ja sa obzerám, že tu máme náš vianočný líker, ale my sme mali vianočné pečenie, to každý rok robíme taký líker a kadečo pečivo vianočné a potom sme medzi tým volali, hej, spolu a radili sa, lebo tam sa začal... Áno. A potom som si ešte večer na WhatsAppe písal, keď sme presne riešili to, že Oliver, že môžem im ja rovno zavolať niečo, lebo skúsim tak, vieš, niečo vyjednávať, tak skúsim tak ľudsky na nich. A to je podľa mňa ďalšia taká lekcia, že aj moja, že najprv, keď sme to celé podávali, ja som nešiel do tej hĺbky, sám som tomu dosť nerozumel, na budúce odporúčam všetkým, že si viac naštudujete čokoľvek, trieda, proste čokoľvek súvisí s tým, že ako ten proces funguje, hej. Lebo tým, že som nebol v hĺbke, tak som aj asi podceňoval nejaké veci. A teraz v tom závere som si hovoril, že radšej tomu pánovi do Nemecka zavolám, radšej čokoľvek, lebo my sme, si pamätáš ty hlavne v tom závere, jak sme riešili, že, lebo keď si vymieňame tú e-mailovú komunikáciu alebo tú oficiálnu právnickú, tak to je také, že na tú istú vetu sa dá pozrieť ako na oni nás s prepáčením odrbú, hej, alebo že toto je len ich taktika, ako my možno ustúpime, ale potom oni naspäť dojdú, oni si len kupujú čas, hej. A vtedy som bol už taký, že kámo, toto je jak z tej knižky Sun Tzu, Art of War, proste, čo tá druhá strana píše, čo za tým v skutočnosti je, aké sú moje možnosti, hej. A už som sa tak troška varil v tom, aj my sme mali diskusie presne, že sme 3-krát už interpretovali ich e-mail a že čo všetko za tým môže byť, nemusí byť a všetky taktiky na what ifs, hej. A vtedy som si hovoril, že dobre, že teraz akože ak niekde mám ísť go beyond, tak akože dobre, tak idem zavolať tomu pánovi, hej. A teraz volal som vám, aby sme si dohodli dopredu, nechcel som ísť samozrejme, že bez vašeho čokoľvek posvetenia, že tam bude niečo. Oliver ma varoval, len mu nič nesľubuj, alebo nič nepodpísaj. Že hlavne mu nevolaj a tak keď už mu chceš volať, tak prosím ťa, nič mu nesľubuj, dobre? Potom, čo som presvedčil Olivera, to bol first line of sales, že môžem. Že môžem. Hej, akože, ale tak akože treba byť proste na jednej línii, hej, takže bolo to dôležité. No ale potom som dvihol vieš, mal v petičke telefón, tak dvihol som telefón a samozrejme, že no tu osobná asistentka pána vrchného veliteľa právnickej teda firmy. A ja, že aha, tak chcel by som s ním rozprávať. A to bolo také pekné zažiť, vieš, tú recepčnú, že no, on je na obede. A ja, že tak, kedy sa vráti, zavolám niečo. No to není jasné, kedy sa vráti. On sa vám ozve. A my som pochopil, že OK, toto je modus operandi, že tu sa ani nedovolám tomuto pánovi, ktorý akože vyjednáva za tú protistranu. No ale čo sa nestalo? Prešla pol hodina a zvoní mi telefón, nie? A tam je, že ten unknown caller ID, hej, že proste utajené číslo. A ja, že tak to bude pán z Nemecka, lebo keď má niekto utajené číslo, tak ako asi to bude on, hej. A normálne, že dvihnem telefón, predstavím sa, pán Tillman na druhej strane, super. A zrazu, že normálna debata, hej. A taká normálne, že ľudská, hej. Tak ja tiež mal som nejaký brief, že čo môžu byť tie naše
obavy, hej, že kde nás môžu proste bodnúť do chrbta. A ja si hovorím, že budem tu nejak ťažko variť z toho, že tak rovno sa ho spýtam, že Tilman, že chcete nás len očúrať týmto tu celým, alebo že táto tu veta, tým si len kupujete čas, alebo že a toto tu, keď my stiahneme naše námietky, aby ste vy mali dosť času sa v úvodzovkách obhajiť. Není to len vaša taktika, že chcete si kúpiť viac času. Takže ja som akože použil našu totálnu radikálnu otvorenosť a rovno všetko, čo boli naše, vieš, proste Debaty. a obavy, hej, tak som proste na ňo naložil, že tak mi rovno povedz, vieš. A on mi proste povedal, nie, toto takto, a ešte nám vtedy pomohol, že no tam kľúčové, čo my sme vtedy riešili, ak si pamätáš, tak bolo to, že my sme im ustúpili z nejakých lehôd na čokoľvek ich dokazovanie používania Mattison miešačky, keď sa vrátim k tomuto príkladu. A my sme sa báli, že keď im raz ustúpime, tak im dáme pol roka. Lebo my sme vedeli, že držíme karty a oni chceli práve vtedy získavať ten čas, a sa trošku otočila tá karta, ale vtedy sme im ustúpili. Hej, a vtedy akože ľudsky som sa ho spýtal, že keď ustúpime a dáme vám čas, tak čokoľvek. A on bol taký, že nie, že ak vás s prepačením odčúrame, tak môžete to stiahnuť a ešte nám poradil, ako keby nám dal takú taktiku sám na seba. A vtedy som si tak povedal, že dobre, tak asi to bude good guy. Budovanie dôvery. Lebo ešte presne, hej, že dal mi na seba bič. Hej, po 4 rokoch nekomunikovania zrazu, čau Tilman, počúvaj, tak jak sa dohodneme. Takže to bolo akože, a vtedy som mal strašne dobrý pocit zo seba, že som sa prekonal, hej. Dobrý deň, Nemecko. A potom ako keby sme sa poradili, ustúpili sme a potom sme išli tie krok po kroku všetky tie procesy, aby sme im teda dali nejaký ten čas. A čo tam bola pre mňa tá zaujímavá škola tých emócií, bolo, že pre nás ako právnikov je náročné vtedy čeliť klientovi ako si ty, že snažíš sa rešpektovať požiadavky, ktoré má, avšak ty máš nejakú svoju taktiku, máš nejaké svoje postupy a tie preferuješ a nie si úplne otvorený teraz nejakým radikálnym zmenám typu, že by si to klient napríklad začal telefonovať sám z protistranu. Je to veľmi akože neštandardný postup. A pre mňa bolo veľmi nápomocné, a to sú tie emócie, ktoré vlastne prežívaš pri tomto vyjednávaní, je, že ja sám som vtedy mal taký spor, ktorý prebiehal na mojej osobnej úrovni. A sám som bol vlastne klientom advokátskej kancelárie. Pretože som to nechcel zastupovať sám, nechcel som, aby som to zastupoval Mattison, tak som sa sám si akože najal tretiu kanceláriu. A vnímal som samého seba v tej role zákazníka alebo klienta právnickej kancelárie, aké emócie prežívam. Takže mne to veľmi vtedy pomohlo zvládať vlastne ten vzťah a tú náročnosť, ktorú ty vtedy musíš pri tom prežívať. Pretože ja som prežíval niečo úplne iné, respektíve niečo veľmi podobné, iba v inom spore. A vďaka tomu som mal veľkú mieru trpezlivosti. Si ma vedel pochopiť. Presne tak, vedel som ťa pochopiť. Tak som si vlastne hovoril, že možno to nie sú úplne zlé nápady. Takže my, čo máme takú nejakú tú radikálnu stratégiu, že ideme a followujeme ju, tak tu som bol zrazu taký ako otvorenejší, že OK, tak poďme poobjavovať, čo by tam mohlo byť a skúsme nejaké iné kanály, ale hlavne som sa snažil cítiť do tej tvojej role. A chápal som, že toto môže byť, že make or break. Tam to bolo naozaj také, že tam to z deň po dni prichádzali tie feedbacky, tie spätné väzby z tej druhej strany od teba, čo sme otvorení, čo nie sme otvorení. Je to také balansovanie toho dílu a už som cítil, že sa blížime, tak si hovorím, že už to musíme nejak doorchestrovať. Hej, sme sa tak akože posmeľovali. Ale akože bol to náročný čas, lebo bol záverok a na Slovensku vtedy, hej, proste jednak uzatváraš firmu, čokoľvek, účtovníctvo, transakčné dane sa chystali, čokoľvek už sme videli v tom našom e-commerce, ťažké, mraky. Winter was there. Nie, že winter coming. No a akože, a vtedy fakt, že každý ďalší akože krok, každý ďalší deň, to vyjednávanie, tak to bolo, a vtedy aj dosť pomohlo, že zrazu nastala s tými právnikmi tá ďalšia komunikačná linka, lebo vtedy nastali aj tie situácie, že nám nejako dlho neodpovedali jedno s druhým, aj tak tiež sme mohli z toho hneď šipiť, že nás idú bodnúť do chrbta niečo. A zároveň majú tiež lehotu, ktorá ich tam tlačila, takže to bolo celé také zvláštne a proste koniec roka. Presne, koniec roka. Je vážna vec. A možno aj to nám pomohlo, lebo v jednom bode ten Tilman mi hovorí, že kámo, že my s tým všetci musíme ťahať sviatky, keď to proste nedáme. Už aj klientovi hovoríme, že stojí to za tie peniaze, hej. A sorry, že to trvá týždeň, ale chápeš, oni sú tá multimiliardová korporácia, oni sa musia v tom svojom headquarters stretnúť na tom celom borde a túto maličkú vec, ktorá je zo Slovenska 4 roky, ich tu proste picha do zadku, proste
A vtedy som sa hovoril, Tu opravím ťa. To bolo, keby to bola malá slovenská vec, tak by sme nikdy tú pozornosť toho bodu nedostali. Ale my sme z tej malej slovenskej veci spravili kvázi pre nich európsku úroveň, pretože my sme ich napadli všetky tie ochrany. presne. To znamená, my sme urobili taký oveľa agresívnejší útok na ich značku, aby sme lebo my sme nemali pozornosť. Sami sa nikto nerozprával. A my sme potrebovali získať tú pozornosť, že halo, my máme pre vás dobrú dohodu. Ja si pamätám, že vy ste boli pripravení ako hľadať kompromisy a hľadať nejaké ako to stredné územie, kde sa stretneme. Len my to nemali komu povedať. Áno. Nikto sa s nami nerozprával. Boli sme Plankton a zrazu sme boli... Plankton. A preto to sme urobili z nejakej úplne mikrolokálnej záležitosti, sme spravili aspoň európsku záležitosť, aby sme získali tú pozornosť a vedeli sme, že potom už budeme rokovať. A to sa našťastie podarilo. No pozornosť nezískaš nikdy obranou, iba útokom. Tak. A hlavne tú celú vec, tú problematiku musíš dostať niekde do tých očí a vtedy presne... A ohroziť im to aktívum, na ktorom im veľa stálo. No. Takže dobre, že sme našli tieto časové kľúčky, rozporovanie používania značky v realite, v podstate kľúčky, respektíve to už bola reálna stratégia, lebo bez toho by oni v podstate neboli v ohrození, že na európskej úrovni stratia niečo. Takže to bol ďalší kamienok do tejto skladačky. A možno, že aj tie sviatky pomohli, že nikomu sa nechcelo robiť timing. Aj v Nemecku sa varil vajčák. Proste. Aj v Amerike už všetci chceli mať proste jingle bells, takže ako keby možno, že všetci si tak povedali, že mávneme rukou. Lebo ja som sa aj vtedy pýtal, že lebo my sme vyjednávali kľúčové trhy, hej, a vyjednali sme aj Nemecko nakoniec, hej, že proste náš akože do budúcna kľúčový trh pre rast firmy ako také a viem, že som tak akože s tým Tilmanom, že no a čo tak ešte túto krajinu? To trošku by sme ešte potrebovali. Lebo vieš, keď sa ti začne dariť, ten na tureckom trhu. Máme otvorenú tú mapu tej Európy, ja by som ešte toto ťuk. Ešte také Portugalsko by sa nedalo. Špendličky, tak akože by som potrebovala tam popichať. Hej. Takže tak tam mi on úplne povedal, že no, tak ako kebyže to máme priniesť na ďalší týždeň, na ďalší, že to už asi by nebolo také, že úplne, že konanie v dobrej viere, lebo on aj hovoril, že on s nimi robí, spomínal, neviem, či nie 5 plus rokov, hej, že keď som sa tak aj ľudsky pýtal, že jak to oni majú, jak to berú, ja už som po prvom telefonáte som najväčší kámoš s ním, tak on mi hovorí, no vieš, tí Američania úprimne, tak oni jak sa vyspia, hej, že keď cítia, že ich niekto chce len akože podviesť niečo, tak oni proste sú niekedy aj principiálni a vás tam zadupú a žiaden argument nepomôže, že koľko peňazí my im tu fakturujeme. Hej. Ale kým sa vyspia dobre a zároveň uvidia, že vlastne my sme sa len čokoľvek nepochopili a my vlastne ich neohrozujeme, len sme sa niekde stretli. Takže nakoniec pomohlo aj také normálne rozprávanie, že my chceme teda len robiť biznis niečom, čo vlastne není ich core biznis na trhoch, ktoré vlastne nie sú ich core, hej, takže ako ste hovorili, čiastočné ústupky a troška ako keby sedliackého rozumu pri vyjednávaní a v celej tej podstate bolo také, že mozaika. Ale vlastne z toho celého príbehu po mňa potom vždy sa vraciame k tomu začiatku, čo sa nás pýtajú klienti, že či si mám registrovať tú ochrannú známku, alebo že kedy si mám registrovať, že skôr ako vyjdem s tým novým označením alebo s tým novým obchodným menom na trh, alebo až keď ho chvíľku používam. To je relatívne častá otázka, lebo ono v podstate neregistrovať nejaké označenie ako ochrannú známku nie je chyba. Nie je to ani porušenie zákona. Ty môžeš to označenie, ty môžeš kľudne používať obchodné meno, logo, slogán aj bez tej ochrannej známky. Nemusíš nič registrovať. My to hlavne hovoríme klientom, ktorí práve vstupujú na trh naozaj, že kvázi startupy, že jasne, tak vymyslíte niečo, prebehnite ten legal check, to znamená, že či by som to v budúcnosti vedel registrovať, či nemám kolíziu, či mám voľné domény, či mám voľné obchodné meno a nie len na Slovensku, ale napríklad v Európskej únii. Prípadne možno, či mám aj voľnú doménu .com. Hej. A nemusíš neregistrovať, ale skontroluj si, že či vôbec môžeš používať. A až keď sa chvíľku ustalíš na trhu, tak potom registruj. Jasné, že keď proste ideš do veľkého biznisu, tak mal by si registrovať hneď. Ale vždy si sprav ten check, že ak ideš aj hoci len s novým obchodným menom, nestúpeš niekomu na otlak? Hoci len v doméne.
To nejde o kolizu iba ochranných známok, ale potrebuješ vždycky brať do úvahy ako keby tú ochranu brandu ako takú. A to je určite obchodné meno, doména a ochranná známka v prípade design. Čiže nepozeraj sa iba na jedno, pozeraj sa na štvoricu, možno až 5 nejakých tých prvkov tej celej ochrany. Takže treba si vygoogliť budúci názov svojej firmy. Nie Google úplne akože ten pozrieť obchodné registre. Dobrý zdroj, ale áno, proste sprav si ček alebo daj to spraviť niekomu, kto vie, ako ten ček máš robiť. Ja už som sa tiež naučil, ako funguje ten search box v EU IPO aj na tom americkej a ako mám uberať písmenka z názvu a pozerať triedu. Čo máš vlastne brať do úvahy? No, lebo to nie je iba o tom, či to je rovnaké. A tam sa proste bere do úvahy aj tá vizuálna podobnosť, semantická, ale celkový dojem z tej ochrannej známky. Hej. Či tu nešlo o identické označenia, to šlo o označenia, ktoré keď si vyslovil, tak zneli podobne. Presne, ale ideme u teba takú tú učebnú krivku, lebo keď ste minule spúšťali nový projekt, tak si nám napísal. Ako prvý pracuješ. Máš taký nápad, že by ste chcel takto nazvať a že už si urobil nejaký check toho celého, ale vtedy ešte dokončovali tie rešerše a dávali sme tam nejakú spätnú väzbu, takže ako super. Iba je to na tie mierové veci, keď to je akože treba to spraviť dobre a ja som potom na tie vojnové. Do ringu. Keď to treba ako... Potom posparujeme. No a keďže sme v podcaste, kde pozeráme do budúcnosti, tak ešte tak si tak zasnívajme, že vo vašom odvetví, že vidíte už také veci, že tú budúcnosť takú, my zažívame revolúciu umelej inteligencii, hej, že zažívate už aj nejakú že vymyslím si, že chatbot na všetky precedenci, taký váš nejaký concierge AI, nie je na to už vo vašej AI legal praxi niečo ako, že váš ChatGPT, ktorý vám povie, podobný spor niekto vyhral v Nemecku s týmito argumentami, alebo zatiaľ na to stačí chat plus Claude plus DeepSeek. Ako takto, klienti za nami prídu, že používajú všetky tieto nástroje a ako do nejakej miery dostaneš dobrú radu. Ano. Úplne by som ma neexpandoval napríklad do novej krajiny alebo robil nejaké naozaj že strategické rozhodnutia, ale ako vynaviguje ťa to, že plus minus. Áno, plus minus. Jednoznačne AI ti zjednodušuje teraz prácu s rešeršami, vzormi, zmluv a podobne, ale toto už je nejaký čas, takže to nevnímame ako úplne radikálnu zmenu. Zmení sa práca juniornejších pozícií, jednoznačne. Už to vidíme aj my na tento rok vlastne máme, že si ideme vytvárať vlastné riešenie pre komunikáciu, to znamená zamknutá umelá inteligencia, ktorú budú používať naši klienti v rámci Medicine as a Service, kde namiesto toho, aby šli do verejnej AI-ky, kde budú proste nalievať nejaké vlastné data, tak budú môcť používať ako nejaký uzatvorený okruh, ktorý im dodáme my. Používame to ako na našu internú prácu, takže naši právnici pri poskytovaní tej právnej služby, ale rovnako klientovi, ktorý si presne naťuká do ChatGPT nejakú akože celkom dôležitú otázku, ešte tam nedaj Bože náhra nejaký dokument s citlivými údajmi, tak mu dáme radšej nástroj, že možno to spraviť radšej v regulovanom prostredí, ako len tak niekde verejne. Takže za nás je to, že už to tu dávno je a my len tomu radšej ideme teraz oproti, ako to vlastne dostaneme do tej našej služby, aby to bolo bezpečné. Ale určite sa nebojíme toho, že by nás AI mala nahradiť. Kolega minule sa dohádal s AI, lebo mu navrhovala nejaké úplné blbiny. Ja som si poznačila, že čo mu vyplúva, lebo napísala mu na konci, že neboj sa, právnici sú a budú nenahraditeľní. AI síce vie pomôcť so štilizáciou, navrhnúť formulácie a urobiť rýchlu rešerš, ale nemá ľudský cit pre kontext, stratégiu a skutočné právne myslenie. Pripomeňme si, na čo sme kvázi vyhrali toto celý spor, na tej taktike. Takže určite sa nechystaj na úrad práce, skôr na kávu a fakturáciu klientom. Wow, ako posmelujúce. To ti Michal dal, hej, je to. Hej. Takže si ho dohadala. Pre nás je to, že určite akože juniorné pozície radikálne mení ich prácu, pri seniorných pozíciách ti to doplňa, je to nový nástroj, ktorý môžeš použiť, áno. A samozrejme, že potom pri práci s dokumentami, presne ako si ty povedal, analýzy, judikatúry a podobne, na to už dneska mnohé nástroje sú, ktoré môžeš používať, takže to nie je zase až taká ako teraz radikálna zmena. Ale jednoznačne to nenahradí právnikov práve kvôli tým dôvodom, čo povedala Eva. Kontextu. To netvrdím. Ale aj... Tú otázku dostávame často, či sa nebojíme. Nie. To my všetci. Ale ja sa akože cítim ako taký empowered, proste superhrdina aj vďaka všetkým týmto veciam, lebo presne, hej, že aj vyznať sa v nejakých zmluvách, hej, alebo vo všetkom, hej, že ty si dobre povedal, hej, že toto sú také veci, kde musíš mať to prostredie na nejakom lokálnom serveri, alebo teda izolované od čohokoľvek DeepSeek čínskeho internetu, ale
tam potom ponahráva všetky tie veci, ktoré častokrát ani proste všetko čítať proste by boli, že hodiny a hodiny, hej. Tak teraz ja tiež niekedy len proste notebook LM, nahrám tam x tých dokumentov a teraz akože robím si čokoľvek, hej, že voči stratégii Dexfinity, lebo už sú tam nahraté naše strategické veci. Tieto market trends v Európe, e-commerce, čokoľvek, že kde sú priesečníky, čo sú pre mňa hrozby, čo sú. Čiže akože tá budúcnosť je podľa mňa v takom tom akože custom riešení na mieru, kedy proste presne zmluvy historické, všelijaké a teraz daj z toho legal advice. Hej. Takže práve vtedy to AIčko je super, že proste načíta to a keď máš dobre natrénované prompty, z toho našeho príkladu je to hlavne o tých proste marketing sites, hej, alebo vývoji, kde čo ako smeruje, ale tiež mne to strašne pomáha, lebo my bežne dostávame, hej, proste Gartner, čokoľvek, business consulting group, čokoľvek, hej, proste vieš, že tých materiálov, aj skrz čokoľvek máme partnership s Google, tak nám posielajú, že get ready, lebo this is coming. This is coming. A ja to jestem čítať, what else is coming. Takže ako už mám proste, mám tu custom bot na stratégiu Dexfinity a tam len uploadujem veci a pýtam sa ho, OK, are we there yet? Akože... To, čo tam ako my vnímame, je, že jednoznačne sa bude, a už sa to dnes deje, že sa komoditizujú tie služby, ktoré poskytujeme. Pretože sa začnú stierať, vďaka týmto nástrojom sa stierajú rozdiely medzi jednotlivými dodávateľmi a tá samotná už služba nie je tá skutočná hodnota, ktorú ten klient kupuje. Hej, že potrebuješ pripraviť aj ochrannú známku, na to sú vždycky nástroje na registráciu ochrannej známky, potrebuješ spraviť zmluvy, potrebuješ pripraviť podklady pre expanziu, potrebuješ spraviť investičné kolo. Toto už dnes dokážeš veľmi silne si pomáhať umelou inteligenciou a dať ti môže buď sprevádzať, alebo ti to môže pomáhať draftovať a podobne. Takže tebe sa stierajú rozdiely v tej dodávke a komoditizuje sa tá služba. To, čomu my veríme, že môže byť, ako môžeš použiť umelú inteligenciu efektívne pre svoj biznis, je, že spravíš tú vyššiu mieru tej služby. To znamená, že namiesto toho, aby si klientovi teraz ponúkal len samotné riešenia, to znamená tie jednotlivé dodávky, tak mu skôr pomáhaš potom riadiť projekt, ten právny projekt jeho organizácie alebo jej a rozhodovať, že čo sú strategicky správne kroky a ktoré nie. A na to ti už umelá inteligencia až tak nestačí. Takže my vnímame tú našu rolu dnes a tam to je vlastne taktika Metisnu je vlastne potom už poskytovať takéto vyššie poradenstvo, kde sa stávaš nie dodávateľom, ale strategickým právnym partnerom klienta. Používa všetky tieto nástroje, ale to používa celá tvoja konkurencia, ale ty mu pomáhaš aktívne manažovať a riadiť ten právny projekt. Takže to, čo sme spoločne my zažívali, kedy si pamätáš, že ty si mal momenty, kedy si chcel možno ustúpiť, alebo by si konal inak, ako sme ti my odporúčali, ale my sa snažili sme sa v tom čase držať čo najpevnejšie to vlastníctvo, že poďme touto cestou, pretože to naše know-how nám radí, že by to malo výjsť. A tam vnímame dneska tú hodnotu, čo právnici vedia podať. Super. A vidíte ešte takú nejakú divokú budúcnosť, že klasický súd nebude len, že súkromný, ty si mi vysvetľoval, ako fungujú tie arbitrážne, tie súkromné súdy, hej. A teraz akože ďaleko do budúcnosti, že nebude na konci dňa nejaký AIčkový chatbot rozhodovať o týchto sporoch, vieš, že prečíta si všetky submitnuté veci. Ako sme ďaleko od toho, že si nejaký štát povie, že to súdnictvo aj tak je o ľuďoch, tí sú tendenční, musia všetko čítať, nechce sa im čítať. To by bola revolúcia. Ja keď niekedy tak akože úplne premostím do tých celospoločenských tém, keď sa napríklad nejaké veľké slovenské kauzy, že rušil sa nejaký špecializovaný súd, hej, a pár ľudí sa k tomu vyjadrilo, že no teraz si predstavte, že tých 16 000 strán alebo spisov alebo dokumentov, čo mali načítaní nejakí ľudia, tak to teraz dáme, že novému tímu, hej. Tak vtedy som pochopil, že wow, že čo to obnáša proste sa dostať do niekoľkoročných niečo sporov, tak možno by sme mohli si povedať, že AIčko je najspravodlivejšie a že not there yet? Podľa mňa tam nebudeme nikdy. Príliš citlivá vec. Podľa mňa tam vo finále stále musíš mať nejaký zdravý sedliacky rozum, určitú mieru empatie a inštinktu. A to AI nebudeme nikdy. Aspoň ja to tak vnímam. Môžem sa kľudne míliť. Nestáva sa mi to často. Ale... Ja si tiež nemyslím, že bez ľudského, troška to tak priťahujem za vlasy, hej, že bez toho ľudského čokoľvek kontrolného niečoho, tak to sú vážne veci, ale rozmýšľam... V vstupy áno, ale vždy tam vo finále, tak ako dneska potrebuješ skontrolovať ten výstup z AI, tak tam proste vo finále vždy proste ten ľudský vstup podľa mňa bude. Ale predstav si ten game changer, že by slovenské súdy mali svojich na mieru tých chatbotov a
privátne AI na lokálnych serveroch, aby im spracovávala tieto veci, že podľa mňa už v našom kontexte, čokoľvek stredoeurópskom, je toto, že 2034 som zvedavý, že ako im to dlho bude trvať adoptovať niečo také, že pani sudcovia nebudú musieť všetko čítať, ale že budú si skracovať nejakými dobrými promptami cestu k niečomu a potom už len digovať, že pozri mi konkrétne túto dôkaznú podstatu niečo. Poznajúc slovenské súdy. Nikdy. Chvíľku. Buďme optimisti. Tak chvíľu to ešte potrvá. Ako hovorím, 2034 je taký dobrý dátum. Dobre, no. Som tam ešte pridala nejakú... Nulu? nie, snáď nie. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za dnešný rozhovor. Dúfam, že sme boli užitoční a budeme sa vidieť pri ďalšej epizóde. Čaute. Keď budeme predĺžovať tú ochrannú známku, hej? Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme. Podcast vám na svoje 10. narodeniny prináša Dexfinity. Poďte s nami za hranice.